27. marec 1994. Slovensko sa stáva víťazom majstrovstiev sveta skupiny C. Preplnený popradský štadión oslavuje postup našich do vyššej kategórie. O necelý mesiac po týchto radostných chvíľach sa bude rozhodovať o dejisku svetového šampionátu skupiny B v roku 1995. Slovensko sa opäť hlási. Radi by sme ich zorganizovali, veď C-čko sme usporiadateľsky i športovo zvládli na jednotku. Na kongrese IIHF v Taliansku sme toto použili, ale mali sme bohové šťastie, a nikto nehlásil. Nikto sa nehlásil, takže sme to vyhrali. Pred svetovým šampionátom v Bratislave vrcholí domáca extraliga. Finále je aj po roku záležitosťou Trenčína a Košíc. Dukla, v ktorej drese už chýba vlaňajší najlepší strelec súťaže Miroslav Šatan, svoje prvenstvo neobhájí. Východniari tak k dvom československým titulom pridávajú svoj prvý slovenský. Košický úspech má vplyv na zloženie reprezentačného kádra, a to aj na trénerskom poste. Pri oslavách majstrovského titulu prišiel za mnou pán Mitošinka, pánom Šuplerom a ponúkli mi spoluprácu pri príprave mužstva na majstrovstvo sveta bez skupiny v Bratislave. Čo som ja samozrejme veľkou radosťou prijal, že sa môžem zúčastniť takej akcii, keďže vtedy už postupom z skupiny do bez skupiny panoval na Slovensku veľký ošial a ľudia strašne fandili národnému mužstvu, aby sa dostalo vyššie a hralo a skupinu majstrovstiev sveta. Fanúšikovia nepochybujú o tom, že náš hokej sa dostane medzi svetovú elitu. Ale nie každý z odborných kruhov verí, že sa nám to môže podariť v najkratšom možnom čase, za 2 roky. My aj v Bojnici, a keď sme mali tie prvé prípravy pred tým Sheffieldom, my sme tam mali kopec hokejových odborníkov, ktorí tam šírili proste také blúdy všelijaké, že my na to nemáme, lebo tu sú ľudia, ktorí si robili alibi, že keď to nevyjde a podobne, však každý si tu buduje svoje pozície, aby si ich udržal, nie na to, aby si staval nejaké ambicioznejšie ciele. A mne vadí, keď proste niekto tu šíri takéto, jak by som to nazval, priemernosť. Priemernosť tu mnohým ľuďom úžasne vyhovala a mnohí sa báli, čo nás čaká ako Slovensko v tom novom hokejovom svete, kde sme moc mali, máme moc málo hráčov a podobne, tak mnohí boli spokojní, že my máme tak mužstvo akurát tak na B skupinu. A neexistuje. Vo verejnosti navodzuje optimistickú atmosféru aj hokejová hymna majstrovstiev sveta My chceme gól. Autorom chytľavej melódie je Braňo Hronec, spieva Otto Vajter, text vychádza z pera Ľubomíra Feldeka. Väčšinou pracujeme metódou, že najprv je melódia, potom text. Tak to bolo aj v tomto prípade. My chceme gól, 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 už nabíta gól, gól, gól. Vyhraj guľi, strieľaj, zvolíme gólu mier. My chceme gól, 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 už nabíta gól, gól, gól. Hraj to ako zloté dover, hraj to To bolo ďalšia ako plusová vec, že sa to vtedy vybavilo, že tie majstrovstvá sa spravia na Slovensku. Lebo určite je to taká väčšia motivácia hrať pred domácim publikom na jednu stranu a na druhú stranu je to zasa psychicky náročnejšie. Slovenský zväz ľadového hokeja určil v roku 1994 za dejisko C skupiny majstrovstiev sveta 2 menšie mestá. Pre Bčko zvolil to najväčšie u nás, Bratislavu. Toto bolo na podstatne vyššej úrovni a fakt je ten, že aj sa z toho už išlo do A skupiny a už sa začali prebúdzať politici. Pamätám si, že sme byli vo hlavnom hoteli. Pamätám si, že nás tam navštívila vtedy politická špička, aby nám ako vyjadrila podporu do toho turnaja. My sme to nevnímali ako hráči, ako niečo nenormálne, ale možno, že tam vtedy bola snaha od vedenia hokejového zväzu nejak mať dobré kontakty s vtedy vládnúcou politickou garnitúrou. To si myslím, že o to sa snaží asi každý zväz alebo každé vedenie, ktoré v hociakej oblasti je.
tak ma hovorili, že som Mečiarovec. My sme najväčší úspech olympiádu vlastne urobili v čase úplne inej vlády, jak bola. To bola, myslím, neviem koho vláda, ale tam to bolo v 94. poodvolávané a tie podstatné úspechy boli vtedy. Samozrejme aj iné krajiny, ktoré vyhrajú majstra sveta alebo sú úspešné, tak ich prijímajú vládni činitelia. On im akurát s rozdielom toho, že či tam tá podpora aj pred tými majstrovstvami sveta počas niekoľkých rokov je. Čo zase musím povedať na podporu vtedajšieho politického vedenia štátu, tak viem, že vtedy v Bratislave, v tom C-čku, tam tá podpora bola. Fakt je ten, že Mečiar hokeju v 95. pomohol veľmi významne. Dajme tomu z vládnych rezerv 150 miliónov na štadióny, 40 miliónov na mládež, plus urobil patronát na majstrovstvách sveta B skupiny. Naša výprava má hlavný stan vo vládnom hoteli na bratislavskom Bôriku. Športovci sú tam ubytovaní vôbec poprvýkrát. U nás sa starali vlastne, že nám tieto priestory tá vláda poskytla, tak akože klobúk dole. Vlastne stráva, všetko, ubytovanie bolo perfektné. A ľudia chodili tam za nami a chceli tie podpisy a porozprávať sa. Bolo to také príjemné, ako pekné pre nás. Ten Bôrik, na tú dobu, to bolo naozaj veľmi dobré bývanie, dobrá strava. Takže ako sme si to veľmi pochválovali. Takže hovorím, celý servis vtedy. A tak ono sa to hovorí, keď sa niečo podarí, keď je dobrá partia, tak ono to všetko pekne vypadá. Pred rokom na C-čku boli štadióny na naše zápasy plné. Iné sa nečaká ani v Bratislave. Takisto aj na B-čku pokračoval hokejový boom. Chodilo 8-9 tisíc ľudí na zápasy. Každý zápas bol skoro vypredaný, takže tá atmosféra absolútne pokračovala ďalej. Kapacita bratislavského zimného štadióna má čosi viac ako 8 000 miest. Záujmu divákov o slovenské mužstvo to zďaleka nestačí. Určite tam to bolo vlastne na dračku, akože tie lístky. To fakt, keby sa hralo, jak teraz Winter Classic, akože vonku, tak to naplňa, vlastne tam možno príde aj pol Slovenska. Akože bola to akože dosť akože taká zaberačka tie lístky zohnať pre tých všetkých známych, rodinu, aby sa dostali na ten zápas, no, lebo všetci to chceli vidieť. No. Naši ako domáci majú vytvorené najlepšie technické i materiálne podmienky. O všetko potrebné sa starajú Samuel Petráš a Michal Malina, ktorí sú pri reprezentácii od jej začiatku. Čo sa týka sama, myslím, že aj Mišo Malina tam bol vtedy, ako to bola naozaj perfektná dvojička, takže oni sa doplňali a naozaj, čo nám videli na očiach, to nám splnili. Jak Samo v Bratislave, Mišo bol dlhé roky v Trenčine. Takže boli to takí podobní ľudia, obetaví, naozaj aj bola sranda, aj keď sa aj nejaké problémy, ale vždycky naozaj, čo málo kedy nájdete takých ľudí, to sú len vyvolení, by som povedal. Nie každý to dokáže robiť, túto ich funkciu. Trénerský trojlístok má na šampionáte 22 hráčov. Väčšinou sú to hokejisti z domácej extraligy. Vtedy to bola slovenská špička, ktorá ešte vyšla z Československej, takže tam boli fakt dobrí hokejisti. Nechcem niekoho uraziť alebo zabudnúť na tako, ale boli tam veľmi dobrí hráči. Sekeráš, Ciger, Peter Šťastný, Haščák. Veľmi veľa dobrých hráčov sa tam vyšlo, ktorí už v našej lige a niektorí aj v zahraničí dokazovali, že majú svoje kvality. Oto Haščák má na konte už 2 šampionáty A skupiny. Teraz sa musí prebíjať tam, kde predtým ako reprezentant bývalého Československa mal účasť zaručenú. Ja som prišiel povedzme možno o dvoje majstrovstvá sveta A skupiny, lebo v tom čase si myslím, že by som bol nominovaný ako do základu mužstva, buď federálneho alebo slovenského národného mužstva. To znamená, že človek to musí brať ako danú situáciu, ako daný moment v tom čase. To znamená, že z jednej strany mi bolo ľúto, že nie sme v A skupine, z druhej strany som mal obrovskú radosť, že sme sa tam dostali čo najskôr, ako bolo možné.
Haščák si po roku zasa zahrá s Ľubom Kolníkom. Pomôcť prichádza aj Robert Švehla, ktorý pre povinnosti vo švédskom klube v C-čku chýbal. Bčko začínalo už troška neskôr ako Cčko minulý rok, čiže už som to mohol stihnúť tým, že my sme aj vypadli a nedostali sme sa do ďalšieho kola v play-off. Čiže som sa mohol hneď pripraviť a vlastne odísť na majstrovstvo do Bratislavy. Lebo veď my tí chalani sa poznáme, hrávali sme proti sebe alebo aj spolu, čiže my vieme, za čo sme bojovali a to, že vlastne sme museli začať od C-čka, tak každého to ešte viac motivovalo a vyburcovalo k tomu, aby sme každému ukázali, že chceme sa tam čím najrýchlejšie dostať hore. Keď som počúval, jak chlapci spomínali, jak to C-čko celé prebiehalo, vlastne v jakých stresoch, že to nebolo nič jednoduché a naozaj až do konca tam bol veľký boj. Takže samozrejme som bol rád, že som bol nominovaný. Hovorím, v tých časoch naozaj nikto nepochyboval, nerozmýšľal, takže ja som tiež súhlasil teda s príchodom a tešil som sa tam, hlavne aj bolo to aj na Slovensku, takže to bola tiež taká, myslím, že veľká motivácia. A hlavne ten pocit teda, že dokázať, že sa dostať teda do tej A skupiny, tam, kde vlastne sme patrili. Zdeno Cíger je v tom čase jediný na súpiske klubu NHL. Ale generálny manažér Dušan Pašek chce zo Zámoria získať aj ďalších Slovákov. Pripravili sme listy, ktoré sme odovzdali NHL a v podstate máme takú záruku u pána Batmana a u pána Paša, že pokúsia sa nám týchto hráčov postupne vybaviť. V našej šatni sa napokon objavuje aj Miro Šatan, ktorý v tom čase hrá v nižších zámorských súťažiach. Tá sezóna skončila pre mňa tým, že sme nehrali play-off, tak som mal možnosť vlastne okamžite prísť na Slovensko a pridať sa k tímu. Aj keď to viem, že komplikovalo, vtedy som mal zdravotný problém, som mal otraz mozgu hneď na konci sezóny a vlastne lekári mi nedoporučovali, aby som hokej hral, ale ja som bol vtedy ešte dosť mladý a nerozvážny na to, aby som nejaké rady lekárov rešpektoval, takže aj keď to bolo ešte vlastne len pár dní po tom otrase a mal som stať nejaké 2 týždne aspoň. Viem, že som letel a ani som nejak neinformoval o tom trénera alebo nášho lekára, že nejaký problém mám, tak veľmi som teda chcel hrať, lebo som sa obával, že by ma teda nejak postavili na stranu a že by som sa nemohol týchto majstrovstiev sveta zúčastniť. Takže som letel a som nejak tak skrýval ten zdravotný problém, aj keď musím povedať, že pri nejakých veľkých záťažiach v zápasoch alebo v tréningoch, tak som stále pociťoval nejaké také tepanie srdca v hlave a bolesti hlavy trochu, takže asi so mnou nebolo všetko v poriadku, ale musím povedať, že to trvalo len nejak možno prvú polovicu tých majstrovstiev sveta. V tej druhej už dá sa povedať, že sa nejak telo tomu prispôsobilo a cítil som sa viac menej v poriadku. Tesne pred šampionátom prichádza mužstvo o brankárskú oporu Eduarda Hartmana, ktorý sa zranil v poslednom prípravnom zápase. Neúčasť brankárskej jednotky nikomu na optimizme nepridá. Určite boli obavy, ale si myslím, že Dragan bol vtedy vo vrcholovej forme aj v Košiciach, aj v národnom mužstve a bol to v tom čase dobrý brankár. V reprezentačnom tíme je viac hráčov Košíc ako Trenčína. Je to logický výsledok prevahy Košičanov vo finále Extraligy. Medzi oboma mužstvami vládne rivalita. Naozaj si nepamätám, že by vznikol nejaký konflikt kvôli tomuto, že ja neviem, vo finálových alebo teda ligových zápasoch vznikli nejaké bitky alebo šarvátky. Naozaj si myslím, že to skôr bolo, že to sa seklo príchodom na nejaké prvé sústredenie. Samozrejme, aj my sme cítili ako Trenčania, dajme tomu, a boli Košičania. Boli to vlastne také partie, kde vlastne oni chodili väčšinou spolu, mimo hokeja, aj po tréningoch, keď sa išla aj do mesta, na prechádzky, čo ja viem, aj keď si išli sadnúť na nejaké pivko, tak väčšinou boli to partie, Trenčania, Košičania. Nemali sme medzi sebou problém, ale samozrejme bolo tam trošku cítiť také skupinkovanie. Nevidel som nejaké trénince. Samozrejme, pán Šupler dlhšie trénoval národný manšaft. Niektorí hráči
mu viac utkveli v srdci a tých trošku presadoval, myslím, tých Trenčanov, ale ináč si myslím, že to bolo všetko na úrovni. Ja musím povedať, že ja ako mladý hráč som takéto niečo vtedy necítil. Ja som to vnímal ako, že je to národné mužstvo a jednoducho tam treba tie sily spojiť. Neviem, ako to vnímali starší hráči, ktorí mali možno viacej nejakých tých duelov medzi sebou odohratých a možno tých negatívnych skúseností medzi sebou, takže k tomu sa neviem vyjadriť, ale ja ako mladý hráč hovorím, pre mňa to bolo národné mužstvo a myslel som si, že každý to vníma, dá sa povedať rovnako, že dokáže tie klubové nejaké rivality dať na stranu a nejak venovať sa spoločne tomu čo najlepšiemu výsledku v tom národnom mužstve. Tréneri Šupler a Hossa dosiahli najväčšie úspechy s Trenčínom, Selvek zasa s Košicami. Prejavuje sa klubová rivalita aj medzi nimi? Tu žiadna neexistuje. My sme všetci Popradčania. Čo sme sa poznali s trénerom Šuplerom, tak v tomto som ho vždy uznával, ako vedel dať tých hráčov dokopy, vedel to správne poskladať. Takže ako tam sa moc ani toho nedalo vymysleť. Ja si myslím, že všetci, čo sme tam boli, tak mali nejakú kvalitu. Takže ono to už aj tí hráči medzi sebou si myslím, že dosť sa komunikovalo a hoci kto, keď sa dal dokopy, tak to išlo. Takže to bola obrovská výhoda. Keď sa zíde mužstvo, teda hráči, ktorí sú už aj teda naučení improvizovať a nevadí im, keď sa dostanú niekde do iných útokov, tak si myslím, že to je o tom. Akože tí hráči boli naozaj variabilní, že im to nevadilo. Najpríjemnejším prekvapením pre slovenských fanúšikov pred šampionátom je správa, že mužstvo posilní Peter Šťastný. Jednu noc sme aj nespali a pretelefonovali sme a každú chvíľu prišli nejaké iné správy a nakoniec sme boli radi, že Peter Šťastný prišiel. Viem, že vtedy si to tam, tuším, bol v St. Louis, alebo kde si to vybavoval sám, aby ho uvoľnili. Takže sme boli radi, lebo Peter bol hráč svetového formátu a určite pôsobil aj na tých Lotyšov, že prišiel niekto extra. Čo som ja urobil, a to bola asi prvá výnimka. A tiež proste váhou možno osobnosti, váhou tým, že som niečo dosiahol, mi tréner asi ako prvú histórii povolil počas sezóny ísť a hrať v mojom rodnom meste šampionát majstrovstiev sveta skupiny B. A to tiež bolo šťastie. Nedostal by som to povolenie. Ale ja som bol zranený. Tam som mal najväčšie zranenie svojej kariéry a už som sa zotavoval, už som korčuloval. Som mu navrhol, že počuj, ja si tam pôjdem zahrať a to je úplne ideálne. Rozohrám sa a prídem vyhratý, pripravený na záver sezóny a do play-off. A myslím si, že to veľmi pomohlo aj mne, aj Slovensku, aj mojej kariére, pretože to bol moje posledné hurá za Slovensko. A mať ho v Bratislave a za takej proste fantastickej atmosféry, bo tí ľudia ešte stále žili tým ošialom, ktorý tu bol vytvorený tým Sheffieldom a olympiádou. Vlastne s takým hráčom, akože ísť do tohto, že na majstrovstvá sveta, tak nás to vlastne všetkých potiahlo, si myslím, o jeden level vyššie. Takže boli sme radi, že to takto, že tam bolo. Ale ja som sa s niekým mladým, ale s niekým, kto už má severoamerické skúsenosti. Ten prístup tam je úplne iný. Že nie len ten talent a tu a tam zrazu, ale tých 60 minút a aj dopredu, aj dozadu. A proste bojovať o každý puk. Toto u nás boli také výpadky dosť časté. To je taká proste naša značka, európska viac menej. A ešte z tých socialistických krajín ešte viacej. Ale tak som si vybral Petrovického a Šatana. Samozrejme, že aj keď sme to nečakali, boli sme z toho prekvapení, tak to bol taký príjemný kompliment pre nás, že Peter by chcel s nami hrať, alebo tréner uznal za vhodné, že táto peťka by mohla fungovať. Ale v podstate sme boli asi jednými z mála hráčov v tom ústve, ktorí mali nejaké skúsenosti so zámorským hokejom, takže možno, že sme mali nejak tak už tým štýlom trochu aj k sebe bližšie, ako by sme mali s inými hráčmi. Takže aj keď tam bol veľký vekový rozdiel a rozdiel v skúsenostiach, tak dá sa povedať, že celkom dobre nám tá trojica útočná fungovala. Dá sa povedať, že dávali sme v tých zápasoch veľa gólov a pomáhali sme teda mužstvu, aby ofenzívne sa presadzovalo. Takže celkom to fungovalo a to, že sme hrali s Petrom Šťastným, samozrejme bol bonus.
Peter Šťastný je takmer dvakrát starší ako Miro Šatan či Robert Petrovický. Oproti nemu sú obaja ucháni a možno ani nevedia, či takej ikone svetového hokeja nemajú vykať. Mnohí boli veľmi ostýchaní, sa báli, proste rešpekt bolo cítiť a vidieť, ale ja som im zakázal, lebo som sa vrátil v mysli proste do roku 76, keď ja som bol nominovaný a som sa dostal do kadra, kde boli 30-tníci, proste Jirko Holík a neviem, Holeček a nejaký ďalší tam, ale Jirko Holík bol vtedy taký starý pán, Pospíšil, Machač. Nevedel som, nikto mi vtedy nepovedal, ale ja som sa vtedy rozhodol, sme spoluhráči, ja som im proste týkal a ja som sa uplatnil, proste nikomu to nevadilo a nikto to nevyžadoval, lebo dobrý kolektív, to je jak v rodine. Tak som to takisto bral, že hokej to je hokej mústvo, to je ako jedna rodina a ja som vyžadoval proste od tých mladých, aby mi všetci týkali. V podstate to bol môj detský, žiacký vzor, Peter Šťastný, ktorý vlastne najlepší Európan v NHL. Streda, 12. apríla 1995. Prezident Slovenského zväzu Ján Mitošinka víta v Bratislave nového šéfa hokejovej federácie Reného Fasela. Majstrovstvá oficiálne otvára Švéd Kurt Berglund. Myslím si, že aj tí ľudia v Bratislave boli fantastickí. Každý zápas bol vypredaný. To bolo jedno, s kým sme hrali a fantázia bola odtedy, keď sme na Bôriku, tam sme boli ubytovaní, sadli do autobusu a prišli polícia, zapli tie sirény a išli sme cez celú Bratislavu. Mňa až mráz prechádzal po chrbte. Proste som to prežíval, bol som rád, že to môžem zažiť a tí ľudia po ceste všade nás zdravili a bolo to proste krásne. Slovenskí hokejisti sa vo svojom úvodnom vystúpení stretnú s Veľkou Britániou. O priaznivom výsledku pre nás nepochybuje nikto a zdá ani súper. Veľa sa čaká od útoku Petra Šťastného. Doteraz pamätám ten prvý zápas. To boli také veci, že proste pred zápasom treba sa vyspať večer skore. Ja som proste celú noc letel. A my sme hrali niekedy o 2 alebo o 1, proste prvý zápas po obede. A ja som prišiel okolo 9:30 do Viedne a tak som sa dostal do Bratislavy. Ešte tak bolo okolo 11:00, chlapci už odišli. A ja som sa pýtal, ja si musím na chvíľku aspoň láhnuť. Tak som ešte si išiel láhnuť, nejakých 45 minút som zaspal a zobudili ma čas. Som si povedal, kedy budíka. Išiel som na zimák, obliekol som sa do výstroja, hrali sme zápas a hrali sme dobre. Ale dobre sme hrali až od druhej tretiny. Naši diváci po prvej 20-minútovke neveria vlastným očiam. Mal to byť ľahký zápas a zatiaľ Slovensko prehráva 0-1. To je s tými ľahkými zápasmi, to sme si myslím, že sa to aj trošku podcenilo a že sme možno sa tak nepripravili 100% a tá prvá tretina nám nevyšla, no ale tak zase v kabíne sme si povedali a sa to otočilo vlastne potom. Už sme začali hrať tú hru, čo sme vlastne produkovali stále. V zápase je až 27 vylúčených. Nervozita sa prejaví aj potýčkou Ota Haščáka s Morrisonom. Ja som nehral nikdy v rukavičkách a vždycky som mal nejaký problém pri mantineloch s niekým, takže aj na toto si pamätám, ale to myslím, že nebola ani bitka, to skôr také šarvátky a také strkanice. Oto Haščák pred šampionátom figuruje ako kapitán tímu, ale na úvodný duel nastupuje v pozícii asistenta. Musím povedať, že bolo tam nejaká takáto, dá sa povedať, takýto nejaký malý problém s tým kapitánstvom, ale zase musím povedať, že ja som bol vtedy v pozícii mladého hráča, ktorý nejak týmto veciam ani sa nechcel venovať, ani som sa nevenoval, keby som aj mohol. A bolo to niečo, čo riešilo vedenie. Vedenie tímu sa poteší neplánovanej posile, hoci Peter Šťastný sa pripája k tímu až na poslednú chvíľu. Peter je, bol a bude ikona slovenského hokeja. Dokázal toho strašne veľa za morom. A v podstate, keď patrí a patril medzi tých najlepších európskych hráčov, ktorí k nám kedykoľvek hrali. Jeho ako hráča si ho veľmi vážim a uznávam ho. A samozrejme, že keď prišiel do Bratislavy, bol som vtedy v tom čase kapitán mužstva. A samozrejme, že po konzultácii s trénerom Zilom Šuperom prišiel za mnou a povedal, že ho to mrzí, ale že C-čko musí ísť
na hruď Petrovi. Tak som to zobral ako danú vec. Proste bol starší, je skúsenejší, mal toho viac odohraného, bola to väčšia osobnosť, čo sa týka slovenského, a je to väčšia osobnosť slovenského hokeja, tak som to nejak neriešil. Samozrejme, nevidel som nejaký veľký dôvod, prečo to takto má byť, ale v podstate, keď sa takto vedenie hokeja, slovenského hokeja rozhodlo, tak som to zobral ako danú vec a podrobil som sa. Ja som si nikdy žiadne podmienky nekladol. Ja som prišiel a ja som nehal veci proste, nech sa vyvíjú, ako sa vyvinú. Ja som tu mal proste svoju misiu, svoju úlohu a preto som prišiel. Som prišiel hokejovať. Aj keď tam možno boli... niekto možno bol nespokojný s tým, ako sa to vyriešilo. Určite musel byť niekto nespokojný, tak si myslím, že každý z tých zúčastnených vedel to dať nejak na stranu a vedel, že jednoznačne najdôležitejšie je úspech mužstva. To sa často stáva, že v kolektíve nie sú všetci uspokojení a musí niekto proste ustúpiť a urobiť nejaký kompromis v prospech väčšiny. Naozaj tam bola dobrá partia, dobrý kolektív. Nepočul som od nikoho, že by tam bol nejaký náznak. Ja sám som osobne by som bol za, keby Peter Šťastný, je to si myslím, že osobnosť, takisto aj Oto je nejaká osobnosť, ale ten Peter Šťastný má viacej skúseností. Bol to proste človek, ktorý by mal viesť také mužstvo, takže ja by som to nejako nevracal sa spätne, že na C-čku kto bol kapitán a B-čko zase bol iný turnaj. Tak možno Oto to trošku zobral osobne, ale tie emócie a tá radosť, ja si myslím, že každý nám všetko zabudol. Ani si to neuvedomoval, nehľadal tam nejaké problémy a to je veľmi dôležité v kolektívnom športe. Oto bol vynikajúci hráč. Ja si pamätám, čo spravil na olympiáde, on sám porazil Nemcov, keď išlo o veľa, dal 3 góly, tuším. A ja si ho asi veľmi vážim, ale to sú normálne veci. Keď niekto, ja som bol o mnoho starší a niečo som preskakal a viem, že som prišiel do iného mústva a tiež prišli starší hráči, potlapkali toho jedného, čo mal 26 a odtiahli ho bokom a on mi potom sám dal číslo. Tam ego musí ísť stranou. Ale nemyslím si v žiadnom prípade, že by mu to vadilo, lebo on bol typ hráča, ktorý sa vedel obetovať pre kolektív. Ja som nikdy nepociťoval úlohu toho kapitána, alebo nedával som kapitánske C-čko pred moje presvedčenie o tom, že musíme vyhrať a musíme ísť do A skupiny. Ako netešilo ma to, musím povedať, ale ako náhle som skočil na tak som na tieto veci nemyslel. Na slovenských hokejistov čaká 7 súperov. Až na jedného sú všetci ostatní papierovo o mnoho slabší ako naši. My sme sa museli motivovať do každého zápasu a do každého zápasu sme sa snažili ísť na 100%, či sme hrali s Japoncami, či sme hrali s Maďarmi. My sme si nemohli dovoliť žiadne zlyhanie alebo zaváhanie, pretože aj tam by to mohlo znamenať to, že už napriek tomu, že sme sa dostali do B skupiny, nemuseli sme sa dostať do tej A skupiny. Takže ja si myslím, že hráči a tréneri nás motivovali tak, aby v každom zápase sme supera nepodcenili a išli naplno. Jasné, že mal hlavné slovo tréner, ale boli tam lídri Peter Šťastný, aj Oto Haščák. A jasné, že niečo povedali, ale tam každý vedel, že o čo nám ide a čo musíme všetko preto spraviť. Ja som nikdy trénerom nejako nezasahoval. Ja som sa aj v Quebecu, ja som sa ozval až niekedy v polke sezóne, keď už veci prekypia, keď už sú zjavné proste určité chyby a nedostatky, kde treba zakričať, tak aj tu na. Ja som s trénermi nemal žiadne problémy. Niekedy mi vadilo proste, že oni idú, jak sa naučili, mechanicky, útok za útokom, 3 útoky alebo 4 útoky, zase ďalší útok. Niekedy treba podľa hry to aj stiahnuť a trošku využiť tých lepších, alebo tých, čo akurát lepšie a dobre hrajú, ktorí sa dobre cítia, ktorí sú v pohode. Miesto toho ísť útok za útokom. Dneska už po tých rokoch sa to zmenilo, zlepšilo. Naučili sa všetci, ale to učenie nás niečo je stále. Na majstrovstve sme v podstate mali len jedného veľkého supera, ktorý bol, sa mi dá, že tretí v poradí.
Čiže mali sme 2 zápasy ešte na rozohratie a potom sme čakali ten jeden zápas, ktorý vlastne nie len my, ale celé Slovensko čakali na to, že ako dopadne. A to proti Lotyšom. No a na to sme vlastne sa zamerali celé to sústredenie a ten šampionát na ten jediný zápas. A to sme vedeli, že keď ich vyhráme, takže tým pádom, dá sa povedať, už máme na 80% postup. To bolo v tom psychicky náročné, že keď ho nezvládneme, tie ďalšie 2 zápasy, tam budeme proste za debilkov, ktorí to nezvládli a budeme to musieť odohrať. Iné by to bol možno posledný, tak by bolo sklamanie, ale každý by mal, akože by to sklamanie prežíval už potom doma. Len tak by sme to museli prežívať v tej Bratislave a pred tými fanúšikmi a to sme si nevedeli ani predstaviť. No, vždycky tomu favoritovi sa hrá najhoršie. To je, či je to BC, alebo aká skupina, alebo áno, vždycky ten favorit musí dokazovať a musí to vyhrať. A Lotyši nemali čo stratiť, boli v Bratislave a mohli len prekvapiť, mali tam výborné mužstvo. A samozrejme, že keď musíte, tak sa to hrá zle. Preto hovorím, že keď som sa vrátil z C, alebo prišiel som na C, nebol som tam celý turnaj a prišiel som úplne taký uvoľnený pod nejakým psychickým stresom a nejakou takouto ponorkou, nemocou. Jak sa hovorí, tak ono, keď je človek 2 týždne spolu a robí všetko preto, aby ten výsledok bol taký, ako sa očakáva, tak vtedy sa to niekedy nepodarí. Toto bola troška taká nevýhoda, že tá určitá tá vysoká zodpovednosť vždycky na tých majstrovstvách sveta, čo sme chodili, a keď sa niečo nepodarilo, tak toto nás ubíjalo. Že vlastne po tých majstrovstvách sa potom človek schováva, je taký z toho znechutený. Aj ten národ to tak cíti. Všade, kde chodíte, nejakú tú dobu to trvá, kým to celé zmizne, kým ľudia na to zabudnú, aj my potom nakoniec. Takže to bolo trošku také dosť kruté. Samozrejme, šport je taký, že treba vedieť aj vyhrať, aj prehrať. Takže len hovorím tak spätne, keď sa o tom bavíme, že naozaj, keď sa niečo neúspelo, tak naozaj sme to prežívali, až moc sme si to niekedy brali, aspoň niektorí. 8,5 tisíca šťastlivcov sa dostane do hľadiska rozhodujúceho duelu Slovenska s Lotyšskom. Pri televíznych obrazovkách sedí 60% populácie krajiny. Keby človek vystrelil puk niekde do hľadiska, tak zaručene niekoho trafi do hlavy, lebo tí ľudia sedeli všade, tie schody, všetko. To bolo proti všetkým predpisom bezpečnostným a požiarníckym a akýkoľvek, pretože to bolo absolútne ucpaté. Proste hrať v tej atmosfére a hrať tak, ako sme hrali. A opäť, to bolo veľmi, veľmi náročné, niečo podobné ako ten turnaj v Sheffielde. Jedno zaváhanie nás mohlo stať, že nepostupíme do A skupiny a to si nikto nechce ani len pripustiť. S Lotyšmi sme si v olympijskej kvalifikácii v Sheffielde ľahko poradili. Zdá sa, že súper sa z porážky poučil. Naopak naši faulujú a sú vylučovaní. Od 8. minúty prehrávame. Ten zápas sa nevyvíjal až tak dobre. Vlastne, vždy sme prehrávali a išlo o to, že zase my sme podľahali tomu tlaku, čo naši ľudia nás tlačili, oni dávali góly. Len hovorím, vždy išlo o to, že sme to chceli dosiahnuť, a keď to zrazu nešlo, tak sme boli z toho sklamaní, viac nervózni. Ono to nebolo až také drastické. Bola prvá tretina zlá, ale to sa potom v prvej prestávke vyriešilo a detailizovať, tak to by nebolo dobré. A už je to tak dávno, že nakoniec, čo sa budeme s tým už zaoberať. Ja si myslím, že tak ako v každých takýchto vypätých zápasoch, tak tam vlastne sa zvýši hlas a sa to vyjasní a musí sa ten mančaft vlastne tak nakopnúť, aby ten celý mančaft fungoval a aby sa ten zápas vyhral. V reprezentácii tam si myslím, že sa to rieši skôr tými skúsenosťami. Treba naozaj porozmýšľať, čo sme robili zle. Naozaj si to treba v kľude povedať, nakresliť, ukázať, poprípade zostavu zmeniť. Tam si myslím, na tej úrovni reprezentačnej je zbytočné si myslím tam po niekom dupať a kričať a to si myslím, že to nikdy nejako nepomohlo. Tam tá zodpovednosť je si myslím, že taká veľká, že väčšinou tí hráči tam dojdú tak prichystaní, teda tak namotivovaní,
že to je naozaj, tam sa to nerieši. Možno niekto došiel a tak, že možno tam niečo bolo, ale to už si nepamätám, ale povedali sme si určite niečo a vlastne padlo to na úrodnú pôdu a všetko dobre dopadlo. Takmer 20 minút trvá, kým si vypredané hľadisko môže z plných pľúc až na pár lotyšských priaznivcov zakričať gól. Vyrovnané. Slovensko využíva presilovku. Naša radosť trvá iba 4 minúty a Lotyši opäť vedú. V týchto chvíľach to so slovenskými hokejistami nevyzerá dobre. Nedaria sa im kombinácie, chýba ľahkosť a moment prekvapenia. Tam bolo treba prácu. My sme proste prehrávali sme 2-1. A to boli vážne veci. No, ale vtedy tréneri už sme boli viac na lade, už nejako bolo cítiť, že vidia, kto hrá, kto nehrá, kto to zvláda, lebo psychicky to není sranda. Proste niekedy sa stane, že človek až veľmi chce, stačí jeden break, druhý break a môže byť minus 2-1, môže byť 3-4-1 pre supera a tomu sa potom ťažko dobieha. Vlastne tým, že sme tam mali aspoň jedného dobrého starého hráča, ako Peťo Šťastný, ktorý vlastne nás ukľudňoval a robil všetko preto, aby sme začali hrať tú svoju hru, ako sme ju hrali aj pred tými zápasmi a vlastne nakoniec sa nám to podarilo a urobili sme ten zápas tak, aby sme boli všetci spokojní. Opäť vyrovnávame. V tejto tretine sme dali už svoj druhý gól. V štatistikách je pri ňom meno Zdena Cígera. Ja si len pamätám, že dal som nejaký z gólov. Ale ako naozaj tá história mi trošku odišla, priznám sa. A hlavne v tej dobe si to človek neuvedomie, že ide ďalej, zápasy pribúdajú, všaké akcie, turnaje a človek potom, keď až skončí s hokejom, tak začne rozmýšľať nad tým, že hľadať nejaké veci, nejakú históriu, nejaké fotky a nejaké videá. Takže teraz mi to celé začína viacej dochádzať, ale normálne tie akcie sa mi mixujú, normálne utekajú, takže normálne nedokážem si spomenúť, jak to presne bolo. Útok Kolník Daňo Cíger platí na súpera svojim dôrazom v zakončovaní. Ale kľúčovým prvkom v tomto nervydrásajúcom zápase je útočný trojzáprach Petra Šťastného. Pamätám si, že som mal prsty v treťom góle, kedy som po strele Stana Medžika som tečoval ten puk a to bol taký najkurióznejší gól mojej kariéry dodnes, by som povedal, lebo ten puk som tečoval mimo bránu a od zadného mantnu sa odrazil naspäť pred bránu brankárovi do hokejky, potom do kolena a potom došiel do brány asi 2 alebo 3 sekundy potom, ako som sa ho ja dotkol. Takže to bol tak kuriózny gól, že už taký si nepamätám. No ale aj také góly padajú a môžeme ďakovať vlastne, že takýto gól dal. Tam nastal ten zvrat. Potom neviem, či sme hneď sa radovali, alebo tam nastala nejaká sekunda a potom tie emócie, nespomínam si akože, ale určite potom, keď to bol ten gól, tak tam boli veľké emócie a strašná radosť, akože si myslím nás aj celého Slovenska. Bola aj šťastená a bola kvalita a v tom prípade a v tých časoch proste v Bratislave publikum bolo nie, že 6., 7. korčuliar, alebo 6. korčuliar, tam bol 6. a 7. korčuliar mimo brankára, čo nám to pomáhalo. Tá atmosféra bola fantastická, keď sme vyrovnali. Proste tá atmosféra zlomila aj ten posledný kúsok vôle u tých Lotyšov a bolo cítiť, proste tá ťarcha momentum sa obratila, potom už to bolo viac menej záležitosť iba času, kedy tam je gól do vedenia a kedy zápas ukončíme. Bola by to nádhera, keby sme strelili 4. gól. Švehla. Peter Šťastný mu korčuloval do odkrytého priestoru. Puk dostal Šatán. Dobrá stiahovačka na pravú stranu. Šatán sa natlačil. Pred brankára na obovca. Peter Šťastný dáva 4. gól. Pri tom rozhodujúcom góle na 4-3 tak si pamätám, že som potiahol tú akciu po pravej strane a som sa snažil natlačiť na branu a ten puk potom som posúval na Petra Šťastného a ten dával ten rozhodujúci gól.
A tým pádom sme ten zápas dokázali teda vyhrať a stať sa tým, kto postúpil potom medzi tú svetovú elitu do tej A skupiny. Ja si pamätám na gól, čo som dal jediný gól niekde v Montreali v 7. zápase v predĺžení. A už ale, to som si aj v hlave nejako, ale teraz proste moc často to ukazujú, takže nejako to vidím a spomínam si, ale takéto góly sa mi nezdali nejaké výnimočné. Aj keď to boli veľmi dôležité góly, rád by som si ich zapamätal, ale mne sa proste tá atmosféra páčila a celé to prostredie a celé to také vyvrcholenie. Pre mňa ako osobne to malo úžasnú hodnotu, úžasnú váhu. Taký kameň veľký padol zo srdca, že dobre, už je to na dobrej ceste, nás stále aj tréner Šuplje nás stále upozorňoval, že by sme nebláznili, aby sme hrali hlavne dozadu 100%, aby sa nič nestalo. Ako oni viedli a už prehrávajú, tak sa to mohlo zase zvrtnúť naopak. Hlavne tým, že nás stále ľudia tlačili. Slovensko vedie o 2 góly. Bude to stačiť? Ešte nie je rozhodnuté. Lotyši sa doťahujú na rozdiel jediného gólu. 5 minút do konca. Hľadisko je ako zarezané. Vydržia naši očakávaný nápor súpera? V zápase sme často oslabení vylúčeniami a musíme vydávať veľa síl pri bránení. Sú to veci, ktoré niekedy rozhoduje šťastie v týchto momentoch. A vtedy sme ho mali a sme ho potrebovali, takže dopadlo to dobre. Plynú posledné sekundy. Na boli je Peter Šťastný. Stále máme najtesnejší náskok a puk pod kontrolou. To je sen proste. Keď niekto má sen a nejaké túžby, takmer nikdy sa to nenaplní. Sny sa neplnia. Sny sú sny preto, že to sú sny. Tie žijeme a snívame. A mať sen a završiť proste svoju športovú kariéru v rodnom meste bol úžasne dobrý pocit. Posunúť mužstvo do A skupiny, tam, kde patrilo. A vedel som, že nám rastie kopec mladých dobrých hráčov, ktorí v budúcnosti nedovolia, nedopustia, aby nejakým spôsobom vypadlo z tej A skupiny. Ale šampionát sa ešte nekončí. Keď sa dobre pamätám, už je to predstavené dávno, tak bola Veľká noc. Hráči, ktorí to malo blízko, sa rozišli domov. Pamätám si, že bolo príjemne teplo a s pánom Hosom sme tam chodili na prechádzky kolo Boriku a sedeli sme na tráve a pozerali na Bratislavu a tak sme relaxovali a pripravovali sme sa na ďalšie zápasy a na oslavy. Ja si teda nepamätám, že ani že bola Veľká noc, ani že či sme boli pustení domov a keď sme aj boli, tak neviem, ja pochybujem, že som niekde išiel. Pre mňa bol dôležitý ten turnaj a každý od nás čakal už iba víťazstvo v tých zápasoch. Ja si myslím, že to bol dobrý krok vtedy, lebo tam bol ako fakt veľký ošiel v tej Bratislave a každý si doma troška oddychol a prišli sme s tým, že máme ešte 2 zápasy už iba s takými slabšími supermi, ktoré musíme dohrať. Tréneri to riskli a teda sa tak rozhodli, spoliahli na to, teda, že my to uhráme, jak sa bavíme, boli tam ešte 2 zápasy. Takže určite aj tie oslavy a všetko okolo toho, bolo to veľmi dôležité sa udržať. Jasné, určite nejaké šampanské, ale nejak to nevybočovalo z toho, jak sme sa pripravovali predtým na tie zápasy. Naozaj to muselo byť veľmi dôsledne sledované a s rozumom, takže tie emócie a tí ľudia okolo všade sme došli, takže naozaj tam bola veľká radosť. Každý to cítili ako veľký úspech, takže škoda, že to nebol posledný zápas. No. Lebo naozaj to není sranda, ako už sme sa poučili vo viacerých prípadoch, že potom človek aj taký jednoduchý zápas niekedy trošku podcení, niečo tam nevinde a je z toho problém. Tak ešte tie oslavy nemohli byť také bujare, až potom sa to mohlo vlastne osláviť po konci. My sme trošku povolili, mám taký dojem, úzdu a bolo tých akcií
spoločensky bolo viacej, otvárali sme múzeum slovenského hokeja, potom sme išli na Gabčíkovo, na Maroš, a tak už tam potom bolo veľmi veselo. Bolo tak veselo, že potom sme mali problémy, aby sme to všetko dokaučovali a dohrali. Mali sme slabších súberov, takže to prešlo. Tie ďalšie zápasy, ktoré sme hrali, myslím, že aj s Holanďanmi, to boli už zápasy také povinné, ale v ktorých takisto sme nemohli zaváhať. Ale je pravda, že sme si užívali tú atmosféru toho celého turnaja, tú pozitívnu náladu, ktorá bola zo strany divákov, a to nám dodávalo taký záväzok, že i v týchto zápasoch musíme hrať hokej, ktorý bude pre divákov a kde sa týmto spôsobom divákom za ich dôveru vďačíme. Zápas s Holandskom je posledný, ktorý Peter Šťastný odohrá na majstrovstvách sveta skupiny B. A zápas s Holandskom je zároveň aj posledným vystúpením Petra Šťastného v slovenskej reprezentácii. Peter odišiel a C-čko mi prišlo naspäť. To znamená, že už pri vyhlasovaní teda toho, že sme vyhrali, že sme dostali pohár, tak som už bol, prevzal som to ako kapitán mužstva. Takže to C-čko je to taká zvláštna príhoda v mojom živote. Ale ja si myslím, že keby som ho nemal na hrudi a nepovažujem to za to najpotrebnejšie, alebo za to, že keď ho človek nemá na hrudi, že nemôže byť vodcovskou osobnosťou. To znamená, že to C-čko je len nejakým vyjadrením niečoho, ale v podstate ten človek musí ukázať náladu, že je osobnosť a nie to, že má C-čko na hrudi. Po víťazstve nad Holandskom sa potvrdzuje definitíva nášho postupu. Je pred nami už len posledný zápas. Peter Šťastný v ňom bude chýbať. Ja som mal letenku, som si zohnal letenku proste za nejaké drobné, lebo som vedel podľa zostavy, že to keď vyhrám, potom budem môcť ísť. A oni proste, vedenie slovenského hokeja prišlo za mnou, Peter, mal by si zostať, budú oslavy. Ja by som rád aj zostal, ale ja sa tiež potrebujem vrátiť, lebo moje mužstvo proste končí sezóna, treba hrať aj za mužstvo. To, čo som od nich žiadal, mi splnili a ja si musím splniť svoju stránku. No ale keď prišli za mnou, že není sú letenky a že oni vybavia, že ako iba prvá trieda, Austrien, ako proste do New Yorku, že 80,000 šilingov, čo bolo vtedy 240,000, 3x8 240,000 korún. Oni, čo ste sa vy zbláznili? A to som im zopárkrát povedal, že Slovensko, to sú není Arabské Emiráty. Proste my musíme narábať proste s našimi zdrojmi, aj financiami. A keď nemali iné riešenie, tak som povedal, aby som rád s vami oslavil a odohral posledný zápas. Ja som ani nevedel, ja som skončil nejaký najproduktívnejší hráč a pri tom posledný zápas sa hralo, to bola otázka, či vyhráme 12, 14, 15 alebo 18. Takže ja som proste zbalil švestky a išiel som presne tak, ako som slúbil, so svojimi povinnosťami. Gólové hody v poslednom stretnutí a záverečný ceremoniál si nevychutná ani Robert Švehla. Mňa vlastne asi mesiac predtým ešte draftoval, alebo teda vymenili z Calgary na Floridu. A s tým, že sa mi hneď aj ozvali, že by boli radi ešte, aby ma videli a že by som tam odohral pár zápasov posledných základnej časti, boli veľmi blízko k tomu, aby sa dostali do play-off. Tak my sme vlastne s Tecom rozprávali o tom, že akou cestou by som sa tam mohol dostať. Tak on mi jednoznačne povedal, že po zápase s Lotyšmi, keď vyhráme, že by som mohol teda odcestovať. A vlastne keď som prišiel na Floridu, za 2 dní som už nehral NHL zápas a odohral som ich ešte 5, čiže už som vedel, že vlastne aj Slovensko oslavuje a ja vlastne takisto, lebo som rád sa NHL, čiže mňa to posunulo ďalej. Naši sa lúčia s turnajom víťazstvom 11-0 nad Rumunskom. Je piatok, 21. apríla 1995, rok a necelý mesiac po postupe Slovenska z C skupiny. Všetci na ľade i v hľadisku prežívajú obrovskú radosť. Kapitán Slovenska zdvihne nad hlavu víťazný pohár. Ja som tých pohárov nad hlavu v živote nezdvíhal veľa, ale toto bolo v podstate jeden po Prade a v podstate potom v Bratislave to boli ako také milníky aj v slovenskom hokeji, aj v podstate mojom a v mojej kariére. A keď človek vyhrá, tak má veľmi dobrý pocit z toho, že to nerobí nadarmo a že to je
nejaký diel toho života, ktorý dobre dopadol. Keď sa tak spätne pozerám na toto obdobie rozdelenia republiky, vzniku samostatnej republiky a slovenskej reprezentácie, je spojené s nádherným obdobím, i keď ťažším, ale s veľmi pekným obdobím, kde slovenský divák bol veľmi pozitívne naklonený hokeju. Tak to už som ani nevedel, že som tam dostal cenu najlepšieho obrancu, ale určite to potešilo, ale čo najviac mňa potešilo a si myslím aj všetkých tých chalanov, tak že sme postupili medzi tých najlepších vlastne do A kategórie a to si myslím, že to bolo pre nás to, čo sme vlastne tvrdo na tom 2 roky pracovali a sme radi boli, že nám to takto rok po roku vlastne išlo do tej A kategórie. Ten proces tých 3 sezón bol úspešný stále, čo to nebýva zvykom a zaslúži sa o to tým ľudí, ktorí pri tom týme pracovali a samozrejme aj tí hráči, ktorí boli v tých výberoch v tých jednotlivých tímoch. Takže to bolo skvelé obdobie pre slovenský hokej a na to veľmi rád spomínam. No ja si myslím, že ja by som prijal aj národnému družstvu, aj priaznivcom, divákom, Slovákom, aby bolo toto obdobie čo najdlhšie, aby sa opakovalo. A hlavne tie postupy boli. Keď nám ľudia strašidelne fandili, ja hovorím, že ja som dostával listy, pohľadnice, nezávisle ma stretávali alebo oslovovali ľudia na Slovensku, kde som sa pohyboval. Takže viem, že si to ľudia pamätali a bol som lekár, bol som na striedačke, ale a my máme na to veľmi pekné spomienky. Šťastný Julius Šupler sa o chvíľu neudrží a vrhne sa do náručia Ota Haščáka. Na ten moment si pamätám, to bolo po zápase, teda už poslednom, keď sme už boli akože v skupine, tak tam už bola naozaj taká tá eufória, taká tá úlava tých citov, že v podstate Julo toto spravila. Neviem, či to bola náhoda, alebo či to bolo cielené. Nikdy sme to spolu nerozoberali, ale samozrejme, že možno som bol prvý po ruke, tak preto, ale naozaj tam bolo cítiť veľkú úľavu z každej strany. Či už z trénerskej, alebo v podstate z hráčskej, alebo celkovej hokeja na Slovensku. Peter Šťastný zaviedol po olympijskej kvalifikácii v Sheffielde zvyk vyfajčiť víťaznú cigaru. Podaktori si ho veľmi radi osvojili, ale všetkých neoslovil. Nie, tak úplne stačí, keď okolo vás, ja neviem, 15 ľudí fajčí cigary, tak to ten secondary smoking, to pasívne fajčenie určite vníma aj na vás, takže ja som nepotreboval na to ešte ako mať vlastnú cigáru teda v ústach, ale čo sa týka alkoholu, takisto nie je to, že by som bol niekde popíjal, tak to tiež nie. Tak ako ja tie oslavy vnímam skôr ako takú daň za úspech, dá sa povedať, a nejak prežívam to skôr vo vnútri, alebo sa teším, taký uspokojujúci pocit, to mi úplne stačí na to, aby som to nejak oslavil a nejaké takéto bujare oslavy, to už nie je to nejak pre mňa, skôr už po nejakom čase sa na tých oslavách prestanem cítiť dobre, ako po nejakých 2-3 hodinách už. Sen všetkých slovenských fanúšikov je realitou. Sme medzi svetovou elitou. Čakanie trvalo 2 roky. Čo priniesli človeku, ktorý sen premienial na skutočnosť? Poviem to jednou vetou, vysoko korektný vzťah. By som povedal kryštálovo čistý vzťah, že keď sme si povedali, áno, chcem reprezentovať, že tam za tým nebolo žiadny taký zámer, že ja sa chcem ukázať ako získať lepší imidž, že získať lepšiu zmluvu. Nie, tam skutočne tí chlapci chceli reprezentovať, chceli tomu svetu ukázať, že máme kvalitných hokejistov a chceli potešiť ľudí, ktorí nám fandili. A to bol celý princíp. Dnes je to skutočne úplne v inej rovine a musíme hľadať rôzne metódy motivácie, jak potiahnuť, jak urobiť, jak presvedčiť, jak
dosiahnuť toho, aby tí hráči skutočne prišli bez toho presvedčania do reprezentácie. To bol ten záver, to bol proste jeden krásny sen, ktorý sa mi naplnil, ktorý proste dovršil absolútne všetko. Jednou ranou nie 2 muky, 3 muky, ale 15 muk nás si trafili a to mňa veľmi osobne teší. Keď môžem jednou ranou zvládnuť proste viacero takých záležitostí, naplniť si nejaké túžby a uspokojiť zároveň tu proste milióny ľudí, našich fanúšikov, ktorí v tom čase naozaj každý bol fanúšik. Vtedy boli fanúšikovia aj tí, ktorí o hokej nikdy nepočuli, nevedeli. Trošku ich navnadila tá olympiáda, tá príprava, ale keď bol šampionát v Bratislave, každý vedel, o čo ide, každý očakával. O toto bolo ťažšie, ale po tých momentoch dramatičnosti ten záver bol úžasne nádherný. Naša premiéra medzi najlepšími bude o rok u susedov, vo Viedni. To ako keby bolo doma. Na Slovensku opäť bude vládnuť hokej.